Pizza vole, au! Puch! Au! Nádherný záběr, drž to. Dobrý, znova. Akce. Akcia. Docela hezká. Zkus tak. Stop. Fakt jak sluníčko, že vyjdeš, jo? Jako, hele, jako když jsi tady poprvé. Stop. Stop. Kdo to povedal? Ticho, buďte. Připrav si tu komiku, připrav si tu komiku. Tak výraz, no to snad není možný. Akce. No, od začátku by šlo trošku rychleji. Akcia. Kro tohohle záběru já bych jednoznačně viděl, že mu ty bulvy. Vyrazej ty bulvy a vletí tam ten klobouk. A akcia. Tomu vravím ryžovačka. Kedy nás už budú dojiť? Páro, nie som ár. Kto to povedal? Ticho, buďte vy, ovce. Sama si ovca. Prosím ťa, prečo na mňa pískaš? Patrí sa to. Budeš to ešte jesť? Slaninku, pokojne aj 2 kilá. Celé kúra. Kompot! Mňarhuľovi. Biškoty! Aj šunku, bača ju práve dojedol. Aj šunku. To som už diktoval. Zdá sa, že mi rozumel. Rozumieme vašej chuti a máme pre vás tradičnú kvalitu za skvelú cenu na každý deň. Coop jednota, najlepšie domáce potraviny. Banán v čokoláde máš? Aha.